Tak to neviem, kámo, počkaj, to teraz nečeknem. Ale nevidím ťa, že by si dal teda follow. Ani si mi nevyskočil v... Takže neviem, kde nastal problém. Možno to teda ešte vyskočí, neviem. Omlúvam sa ti. Čau. To už hráme? To už je live? Čaute. Bčko. Idem na mid, okej? Nemám tu ani podušku za sebou. To není vôbec dobré. Jeden v dverách. Main na dvere. Main, neviem, asi dvere. Možno mid. Dobra. Pozor na B. Je to Bčko. Dobra. Jeden B ešte. No 2 AP, 2B. To je prdeli teda. Dostal hlavu jeden, minus 65. Ide na Bčko. Asi ešte jeden toxic niekde tam. Poslední nám ide. Nice. Bývaš sám, nebývam. Nebývam sám. Asi se premenujú na AFA. AFOS. Bydli myslím statu a pak s nejakou random hospodník pečuje krosa na trobě. Si mágar, kámo. Info? Niečo v Ačku? Ačko. Pozor na mid, flashuje mid. Main clear. Dobra. To nejde, myslím se, hrajeme na Twitchi, ne, aspoň mi to nejde. Na Twitchi sa nedá premenovať, už som to skúšal aj ja. Keďže mi moc nevyhovovalo ten môj meno, čo mám momentálne. Ale premenovať to nejde. Dá sa iba zmeniť veľkosť písmen na Twitchi. Čau Dio, čau Exe, čau. Asi, že si spraví nový account, ne? Tak áno, nový account, ale keď chceš, už máš rozbehnutý ľudí, followy a jedno s druhým. Nebudeš predsa vytvárať nový account, ne? Nám ide niečo?
Nám ide. Potrebujem help na mid, chalani. Jeden väčší main. Najvyšší risk. Mid je otvorený. Bomba minus Ačko, main. Mid main. Nám ide niečo. Ešte v main jeden. Neumierajte. Pozor na ten mid. Bomba minus v maine teda. A Z short. Možno CT. Auto. Som vedel, má 40 na aute. Nemá čas, no. To je zalaz úplne, chod T-spawn. Dobrá. Sapri molotov, kapa. Molotov mi ušiel mi prst na myške. Áno, ale... Tá na partnerstvo a to tralala. Veď ja musel mať niekoľko 100 000 ľudí každý deň na streame. Ja nemám... Dám jeden. Dám jeden. Short smoke. Mid je otvorený. Dva v maine. Nepikuj. Dvoja pred Bčkom. Idú Bčko. Bomba B. Dvoja sú tam teraz. Jeden Vipo, jeden AKčko. Ja nemám bullets. Ačko idú. Jeden v maine už a jeden nám ide. To som dal úplne zle. Ačko main. Není čas, poďme rýchlo. Pri aute. Jeden mám málo. Šesť nábojov, aby. Rýbem 4 a 4, všichni to hrajú, nedá sa to už hrať. Ja by som povedal, že main, jak je ten plant. Nice try. A teda je ball main. Ja teda tu Silencer už nehrávam tiež. Vôbec sa mi už nelúbi. Dropni pištolky o Forest. Pušnite Bčko a idem Ačko na Ačko sám.
2Ačko. Ešte 1Ačko, bomba tam je. 2 tam sú. Quada default plantuje. To je vaše. 2 v side. Vypo zatriknú. Posledný má málo. Poď. Nice try. Nevadí, dobre Eko. Čauko, ako sa máš? Čau Davidos, mám sa v pohode, kamo. Ako sme začali teda hrať matchmaking. Bol predtým nejaký talk plus... Myšľam, že neviem vypo. Môžete niekto smoknúť mid? Musíme dať 2 mid, 1 B, 2 A, chalani. Ja sa postaram o to Bčko. OK. 2 na mide, opäť. Nevidím nič. Potrebujem na mide help. On ma trafí, to není možno. Dobre to vypo. Na blízko mid. Fú, dobrý flip shot. Bolo pekné. Bčko kroky. 2 toxic Bčko. Ja Bčko. Na mide ešte jeden. Venty. Smoknul, výborné. A posledný toxic ide. Z T-spawnu. Alebo mid, pozri checkers. Vľavo. Pekne. Výborná. Výborná chalani. Môžem to vypo na mid, prosím? Dík. Jasne. Pred updatem som měl M4 Asimov to BS, strednou som mi za 20 €, teď sa na 50 €. Fú, rip kámo, rip. Ty máš rimu? Máš trochu takový hlas? Nemám rimu, nemám. Pozor na B. Niečo na Bčku. Niečo je. Jeden v dverách. Jeden len dvere. Dva main. Nepikuj. Midu jeden. Oh bože. 2 mid, 2 main. Jeden short. Tam treba... Frozen tam mal byť, ne na tom ide. Jak bolo to Ačko. To bola škoda. Dobre, 2 v side, jeden. Spolu. Posledný. Forklift. Forklift je. Výborno. Dobrá Frozen. A tam si mal hneď rotatovať z toho Bčka. Na ten mid. VP04 Envinus. Forest môžeme hodiť? A zmeň si tu M4, prosím ťa. Nezmením. Zmeň. Mne sa s týmto dobre hrá. Vôbec. Nezhráme si som šerif, môžeme Davidos, asi ďalšie pôjdeme teda od tých tie nižšie ranky. Flashnem. Posledný na video. To je posledný. A málo. Minus 60. Vlastne 40. Výborno.
Pôjdeš potom hrať s menšími rankami? Asi áno, Peter. Pôjdeme s menšími teda, ďalšiu. Od Igla menej. Ale plus teda asi bude s nami hrať aj, neviem či tu je Tralala. On je global, takže ja, on a plus ďalší traja. Lebo uvidíme ešte, jak to spravíme, lebo... Flash main. Méně, jeden. Aj na jeden. Dváčko. Na bečko. Na bečko, posledný na bečko. Takže z bečka ide. On už je auto. Na šorti pôjde. Teraz. Výborné. 3K! Topka. Díky. Má vypo. Mám nabindované. Mám nabindované na tečku. Tlačím T a mám na druhej strane. Buste niečo? Buste, buste ide. Výborná. Forest, choď mu na mid. Ačko. Sú side už. Aspoň dvaja v side už. Forest, pomej, hyb sa. Nikdy takto nechyb... Forklift, minus. Jeden v side minimálne, asi v main. Side, minus. Last. Short. Defuse, drž to. Poď, sekunda. Výborná. Haha, nice. Víš sa, ak som MG1, dá sa. Grazilo, akorát ho spomínam, ja tam hrávam teda vždy dve skupiny ľudí, pričom jedna skupina je od Lemko Supreme Global, to je prvá skupina ľudí, čo hrávam. A vlastne druhú hrávam od Eagle a menej, hociaký rank. OK? Takže ak budeme hrať nižšie ranky, tak ak ste Eagle, DMG, Double AKčko, potom MGčka, teda tam sú a potom už neviem, čo tam ani je, to som ešte nikdy ani nemal, takže... Ale každopádne všetky tieto ranky. Asi to píkne proste, zvykám. Myslím, že takú pripájajú. Spázanie to počuť. Niečo mají. Dobre. Keď pomôžem zabrať Ačko. Idem. Ešte na bečku. Forklift. Poď. Dva na Ačku. Jeden forklift, dva v side. Dva forklift možno. Neblokujte sa, chalani. Trikna určite. Jeden tam je. Málo má. A short jeden. Výborná. Last. Pekný retake. Asi dvere alebo main, chalani. Neviem. Kus defnúť. Main, dvere. Výborná. Pekný retake, nádherný retake, chalani. Koľko je paráda. Klobúk dole. Oxygenovi a Frozenovi. To je pekný retake. 2v4, myslím.
Pekný retake. Môžem drop? Dík. Môžem to akačko, Space? On ti ho nechťa zhodil. Alebo ešte jeden drop potrebujeme teda. Jak je to možné, Frozen? Jeden. Jak Frozen? Jeden na mide, na booste. Dostal hlavu na tom, neviem. Jeden predmet. Na mide. Jeden má málo, dostal hlavu. Pekne. No dobré, ešte jeden nám ide. Nevadí. Som netušil, že bude takto nakrátko. Nevadí, poďme... Sieko, nie? Asi aj no. Dropni pištolky, Frozen. A zase asi pušnite Bčko a ja poviem samačko. Tak to fungovalo. S tým, že jeden smoknite mid. Ja smoknem Ačkový main. Frozen smokne mid. Alebo Oxy smokne. Ja smoknem. OK. Choďte Bčko ostatní. Sú tam dvaja. Jeden beží Ačko. Ukazuje to nových followerov? Malo by, neviem čo s tým je, kámo. Malo by. Idem to checknúť teda, hej. Alert box. Je to bugnuté, ale. Oh yeah. Raz by to už malo ísť, hej. Raz by to už malo ísť. Ten DJ môže s tebou zahrať? Môžeš, Standa, môžeš. Ideme ďalšiu teda hrať od Lemka. Neskoro nám ide. V booste vypo. Oh yeah. Booste vypo. Flasho mid. Vypa mi. Flashem ti mid. Pred Bčkom. Minus 90. On vybel main purple. Máš ho pri forklifte. Jeden mid. Forklift. Ešte dvere vybieha. Výborná. Môžu taký, Enzi, ja, vieš, niekedy tu je veľa ľudí, takže bude to tak, že ja založím tú lobby a budete mať proste prvý 4, čo sa napoja budú hrať, OK? Niekto je férové. Oh yeah. Niekedy za follow King Kaspers. A po prípade, keď tu bude tak, že sa napojíte 4 a potom standard CZ, díky za follow. Keď sa napojíte teda 4, ktorí budú hrať tých prvých 4 a potom ešte budú v tom lobby ďalší hráči, tak tí ďalší hráči budú mať automaticky rezervovanú do ďalšej hry, čo budeme hrať. Ja za každým, čo streamujem, to je vždy tak, že hrávam s vami. Nehrávam žiadne sola, že sa tu budete iba na mňa pozerať, vždy hráme spolu. To si zapamätajte, to je vlastne aj main vec. Jaký je tvoj vysnený skin? Fú, nemám vysnený skin, kamo. Asi Dragon Lord, asi jak každého to vypl. Ja sa obetujem predtým so smokom na Ačko, na short. A volkujme Ačko, ideme. Prvý kontakt. Tak si mne přijde, OK. Čau, kámo, bol stream po obede, nebol potmík, nebol. Zapínal som to 8, volk. To už je počet z midu, chalani. Pozor na push. Smokujem, flashujem a ideme, hej. Poďme. Kde? Auta. Jaké auto? No však auto, CT. Minus. Nice. Pekné kolo, chalani. Ako sa volá na Steame? Daj vykričník Steam do chatu. A tento momentálne, čo hrám account, čo hrám vždy
Toto je vlastne môj account, ale hrám ešte jeden taký, čo hrám s vami, keď ste od Igla menej. Ešte nevieš, auto, však 30 ide auto. Ja som si neuvedomil z tej rýchlosti. Nevadí. Vykričník s tým. Ja si vás chalani pridávať nebudem, keď chcete, tak si mi hoďte mi request. Aj Nightbot je mŕtvý, aj Nightbot je asi mŕtvý. Musím Fuj, to čo vám hodil? No sorry. Rip náboje. Plant. Teda ven. To je vyzerám, že on si tam horí, že vrát. No. Nightbot asi neviem čo s tým je, ten Nightbot dosť často padá, takže asi budem musieť využiť nejakú inú službu. Mal by byť momentálne späť, takže znova výkričník Steam, výkričník info, chalani. Ak nejaké informácie teda chcete sa od ňou dozvedieť. Mrzí ma ten Nightbot, že neviem prečo padol. Bol tam. Ja som psal Nightbota na Ibis. Oh yeah. Ešte sa ide. Minus, Ačko čisté asi. Asi z mainu, bacha z flanku. Sám ide bol. Mám tu nejaké invity, teda popridávam si vás chalani na tomto mojom smurfe. Oh yeah. B7730CZ, díky za follow. Pikne mid. Chalani, vítajte na mojom channeli. Nám ide na blízko. Tam, neblokuj. Jeden ťahá Bčko. Smokom short. Short. Pozor na mid, pozor na ty spawn. Poď sa vrátiť, nech to Ačko. Jeden na šorte. Poďme Bčko. Rip. OK, je to na tebe, kámo. Nechávam, jak som to mohol mysnúť, ten shot. Nice try. Škoda. Môžem drop. OK. Asi pištolky skôr, lebo... Alebo môžeme nakúpiť. Kúp... Tak. Forestový. A mne ešte jeden. Dajme control map, chalani. Potrebujem ešte drop. Jeden B, 2 mid, jeden do boostu, jeden Ačko. Machani pushujú často. Výborná. Už dopošúval. Som na Ačku. Jeden auto. Jeden auto na Ačku. Výborná. Možno v side ešte. V side. Výborná. Dole. Takže Nightbota máme späť, máme tu posledné kolo.
Idem rýchly mid. Bez bloku dúfam. Rip. Na blízko, na ľavo a na short jeden. Vybieha mid, vybieha mid, vybieha mid. Ešte jeden nám ide. 2 Ačkový main, ešte jeden Ačkový. Ačkový main vybieha. Posledný? Asi z Bčka, niekde. Možno konektor nám ide. Výborno, GG. GG guys. Config, Peter, mám Freibergov config. Neviem, či máš Freiberga od NIP, ale mám jeho config, takže ak budeš chcieť hrať môj teda config, tak si stiahni jeho config, keďže hrám ten istý. Upload 2015. Ten posledný, čo vydával na jeho facebookovej stránke. Čau, sem tady, čau Adam, čau. Jak sa máš, starý? Takže dohrali sme jednu hru a ideme teda hrať ďalšiu s nižšími rankami.